Začíname mimoriadnou správou. Polícia odhalila totožnosť páchateľov, ktorí pirátsky vysielajú na frekvenciách slovenskej televízie. Hľadaní sú 34-ročný René Eš a 37-ročný Svetopluk M. Naša komunita a celá spoločnosť je prejedená povrchného konzumného vysielania, ktorým nás krmia. Preto vysielame na čierno. Ilegálne sme sa napojili na vysielač STV, čím vedome porušujeme zákon o vysielaní, šírení a retransmisii. Nás nezaujímajú peoplemetre, ratingy, sledovanosť. My chceme skutočné osoby. Preto sme sa rozhodli, že strávime vždy jeden celý deň s reálnymi ľuďmi a nastavíme tým spoločnosti zrkadlo. Fajn, príjemný dobrý večer. Týždeň prešiel a bohužiaľ my dnes nemáme hosti. Máme. Dvoch. Ako to, že máme? Prečo mi to hovoríš až na ostru? Tak lebo som nevedel, že či prídu. Ale asi prídu, ale sú fakt divní. Fakt divný, fajn. Lebo totiž, že my sme tu žiadnych divných hostí nikdy nemali však. No, ale ak ti prišli tí všetci, čo tu boli divní, tak toto je fakt šleha. Môžeš mi povedať, prečo takýchto debilov voláš? Ja som ich nevolal, oni volali. Na ktože volali? Tak oni volali, že potrebujú dodávku, no tak. Oni potrebujú dodávku a ty im povieš, že áno, že dám vám našu dodávku? Mne to prišlo, že ako dobrý nápad, že by tu mohli byť ako hostia hneď zároveň, čo? To ti veľmi pekne ďakujem za takých hostí, keď vidíš, že sú mešuge a ty si ich zavoláš. Mešuge, máš lepších? No nemám, ale tak videl si ich aspoň, ako vyzerajú, aspoň na prvý pohľad nemôžu byť. Som s nimi len telefonoval, ale Marian s nimi robil dokrutku. Tak, Marian, pusto. Počuli sme, že pracujete na novom projekte. Kto to povedal? Igor! Igor! Čo? Si hobu, ako som ti povedal. Áno, nedal som hobu, nedal som stretol starú Poláčikovú a Poláčikovú som stretol. Vieš, čo ťa to čaká? Zlý. Máte oddaného pomocníka. Čo pre vás robí? Igor je moja vysunutá pravá ruka. Ja keď niečo potrebujem, tak Igor to zariadi. Igor, prinesie. Poslušný pes. Poď sem, sadni si. Igor, ako sa vám pracuje s profesorom? Vieš, čo máš? Nádherná spolupráca, s profesor má rád, ľúbi, Igor, ľúbi. Igor dones, Igor prines, Igor upracuj, všetko urobí, Igor. Veľa som naučil, profesor, hlavička veľká. Nie, taká on nemá rád, veľká hlavička. Spolupráca, super. Vaše výtvory síce fungujú, ale estetika trochu pokrivkáva. Nechcete s tým niečo urobiť? Takže Pamela Anderson, čo myslíš, to robí profesoru, Pamelu. Áno, ale nerád sa tým chválim. No, Vondráčkovú teda, to robí, profesor. No, je... Všetky dudy, čo sú v showbiznise, to robí profesor. Je niekoľko celebrít, ktoré nosia našu prácu na tele, dá sa tak povedať. No takže o estetike sa nemusíme baviť, myslím, že naša práca hovorí za nás. Ako to vyzerá predtým, toto je super. A čo plánujete do budúcna? Plánujem vytvoriť nového človeka, tentokrát ženu. A chcem ju dať ako darček na narodeniny Igorovi. Lebo ja už to ťažko znám. On si vyžaduje veľa intimity a to je naozaj aj nad moje sily. Preto mu vytvorím ženu.
a nemôžem nafukovacia. Alebo mu kúpim nafukovaciu, to je tiež pravda. Igor, budem mať ženu. No, tak. Kde sú tí tvoji divní hostia? Už tu mali byť, nie? Vedeli, že prídu o 11. Tak. No, tak ale je 11 hodín. Už je? No jasné, kúkaj. Dobrý večer. Pán ma má rád. Má rád Igora. Vás nemá rád. Nemá rád. Prečo si čierno-biely? Pozri na seba. Však pozerám. Ja mám... Aj ty máš divný hlas. Nechcem rušiť, ale môžeme? Môžeme. Počkajte, ale čo? Použiť vašu dodávku, aby som mohol dokončiť svoje majstrovské dielo. Majstrovské dielo. Pán potrebuje dodávku. Zavri hubu. Vás bude mať rád, bo to darček. Dostane Igor, to ten darček pri Igora. Pozrite, krásny darček. Igor, sem posadni si späť. Igor! Ježiš, ten je horší, jak ten policajt, vieš, ten lovás. Šašvári, čo tu boli, vieš, ten... Tak, pani Kováčeková, ideme na to. Dobre? 5, 6, 7 a hop, bam, hop, hop. Fajn. Až na pár detailov. Ja som si to nezapamätala, som to išla prvýkrát, tak som to nevedela. Prosím? Ja som nevedela, že to stalo za Jednu vec vám musím povedať. A to, že... Jaro? Ježišmarja, kúka to, 150... Malika, vieš, čo sa stalo? Jaro Bekar Maxre poboskal, ale to som zmyslela, padol na zem, potatý a odolal som. Volaj policiu, počuješ Malika, volaj policiu!